Ahoj deti, dnes si porozprávame niečo o semienkach. Ako z malého semienka vzniká nová rastlinka, ako semienka vyzerajú a ako si aj my doma dokážeme jednoducho vypestovať z malého semienka novú rastlinku. Najprv si však zopakujme, čo všetko potrebujeme k pestovaniu rastlín. Je to slnko, voda a pôda. Teraz sa poďme porozprávať o tom, ako semiačka vyzerajú. Môžu mať rôzny tvar alebo aj veľkosť. Tu napríklad vidíme semiačka z avokáda alebo z jablčka. V tejto miske sa zase nachádzajú semiačka z 3 liečivých rastlín, ktoré určite všetci dobre poznáte. Je to materina dúška, meta a bazalka. Verili by ste, že z takéhoto malého semiačka môže naozaj vzniknúť rastlinka? Veru, je to tak. Z takéhoto malého zrnka naozaj môže vzniknúť rastlinka a dokonca aj strom. My si teraz ukážeme, ako. Proces, ako vzniká rastlinka zo semiačka, sa nazýva klíčenie. Začína tak, že posadíte semiačko do pôdy alebo ho položíte na vlhkú vatu, polejete a potrebuje veľa slniečka a začne klíčiť. Púšťa malé koreňové vlásky, vytvorí sa klíček a z klíčka sa vytvorí nová rastlinka. Mohli by sme teda povedať, že klíčenie má 4 fázy. Poďme sa teraz pozrieť, ako vyzerá zrýchlené klíčenie v malom videu. Si môžete vyskúšať a pozorovať aj vy doma, v škôlke alebo v škole. Potrebujete na to troška vaty, jeden uzatvárateľný sáčok, niekoľko malých fazuliek, ktoré určite doma nájdete, a troška vody. Zoberiete sáčok, dáte do ňoho vatu, zalejete vodou, rozložíte fazulky po niekoľkých centimetroch a sáčok uzavriete a položíte ho na nejaké teplé a slnečné miesto. Už o niekoľko dní budete môcť pozorovať proces klíčenia. Za niekoľko týždňov sa určite aj vám podarí dopestovať takáto veľká rastlinka z malej fazulky, ktorú môžete potom presadiť do kvetináča, na balkón alebo do záhrady. Určite tento pokus vyskúšajte. Poďme si ešte raz spoločne zopakovať, čo potrebuje rastlinka ku svojmu životu. Slnko, voda a pôda. Ak vám moje video páčilo, budem rada, ak budete môj kanál odoberať a videa lajkovať. Vidíme sa opäť v nejakom vzdelávacom videu. Čaute!